ťažko sa hodnotí takýto zápas. My sme čakali, že dneska to nebude náš najlepší zápas, určite po náročných zápasoch. Žiadne výhovorky sme nebrali do úvahy, ale myslím si, že to dneska z našej strany bolo veľmi slabé, ale nejak kúsok šťastia a neviem, v nejakých chvíľach, keď sa zápas rozhodoval, dokázali sme skorovať, dokázali sme ubraniť nejaké útoky. Bohužiaľ pre Karlovku, ona hrala dneska veľmi dobrý zápas, neprimenila zo pár dôležitých pokusov a tu je ušlo víťazstvo. Takže pre nás, opakujem, to bolo, pre nás sme vedeli, že to nebude náš najlepší zápas, ale až tak zle, aby sme hrali, tak to sme nečakali. V prvom rade treba chlapcov pochváliť za veľkú bojovnosť. Hrali sme proti kvalitnému súperovi, držali sme sa na dostrel, dokonca sme po štvrtej štvrtine aj viedli. V závere rozhodovali strely, ktoré Prievidza premenila, my sme nepremenili. To je to, že sa hrá na efekt a Prievidza to ukázala, že takýchto zápasov zvláda, alebo takýchto zápasov odohrala viacej, čo sa rozhoduje v závere a vlastne zvládla ten záver, možno vďaka aj skúsenejším hráčom. Tak určite prístup našich hráčov, hlavne v obrane. Stratili sme síce veľa lôb, ale v obrane sme celkom dobre pracovali. Tak prístup hráčov bol na veľmi vysokej úrovni a keď budeme takto pokračovať, tak ja verím, že ešte do konca základnej časti sa dosiahneme nejaké víťazstvo. Začali sme z Brklo, boli tam zo začiatku hneď nejaké straty, vyplynulo to z ich agresívnej hry. Vedeli sme, že to príde, agresívna obrana, vedeli sme, že to príde, ale aj tak nás to zaskočilo, čo je na našu škodu. Držali sme sa s nimi, v tretej štvrtine, či druhej štvrtine sme ich dotiahli na 4 body, ale pár chybami, pár nimi to natiahli zase na 8 bodov. Do polčasu to bolo o 9, potom sme, čo bojovali sme ďalej, padli nám nejaké strely, dotiahli sme to na 5 bodov a tvrdou obranou sme dokonca vyhrávali na konci minúta a pol, dokonca sme vyhrávali o bod, ale zbytočnou zbrklosťou a nedisciplinovanosťou sme si prehrali samý zápas. Hej, to bolo rozhodujúce. Jožo Vojtek dal až na konci body, čo prakticky rozhodlo celý zápas. Bola tam trojka, dal tam šestky dôležité, on to otočil. Bolo vybavené.